Veľkonočná výzdoba v krásne nad Kysucou bola vždy pestrá a zaujímavá. Pred pár rokmi námestie pri kultúrnom dome ožilo obrovským veľkonočným zajacom s farebnými vajíčkami. Najmä deti sa s ním skamarátili a zvykli sa spolu fotografovať. Tento rok opäť mestská radnica veľkonočnú výzdobu rozšírila. Okrem ručne maľovaných vajíčok, mesto nainštalovalo aj novú megakraslicu v mestských farbách. V prvom rade sa to deje preto, aby sme vyzdobili krásno, aby sa tu ľudia lepšie cítili. Pred troma rokmi sme dali mega zajaca ako prvú takú väčšiu výzdobu a fotili sa tu a chodili tu deti z celého okolia, dokonca zo Žiliny sme videli a potešilo to najmä. Prichádza jar po zime, ale aj pripomenú si tie malé decka, možno takto nepriamo tie tradície, ktoré my ešte uznávame, ale pomaly zanikajú. A druhá vec je, že ma teší, že práve školkári, školáci mali si cez týždeň v knižnici tieto vajíčka vyzdobili sami, ručne zdobili, aby ich mohli tu povešať a takto prispejú k tomu lepšiemu krásnu, krajšiemu krásnu. Sami majú pocit spolupatričnosti, pochvália sa pred rodičmi, možno pred známymi. Rodičia budú hrdí, keď okolo pôjdu a to je aj cieľ, že sám jedinec nikto nič neurobí veľké, ale keď sa spojíme viacerí, tak si to mesto budujeme. Dostávame ku ňmu aj iný vzťah a väčšiu hrdosť na to mesto. A tretia vec je to, že tieto deti si z toho detstva donesú do dospelosti proste to, že tie tradície treba zachovávať, že tie korene sú hlboké a ani strom bez koreňov neprežije alebo ho rýchlo vyvrátia, takže tieto korene, ktoré predstavujú naše tradície, upevňujeme u detí a ja verím, že budú pokračovať, keď my už tu nebudeme a že budú hrdí na to, že kedy začali možno vyzdobovať mesto vajíčkami, ale budú aj iné tradície dodržiavať. Za chvíľu po Veľkej noci príde stávanie maja, valanie maja a my sa snažíme v meste práve tieto tradície takto udržiavať, aby sme vštepovali do tých mladých ľudí jednak hrdosť na našich dedov, pradedov, našich predkov a aby aj oni pokračovali v tom, čo začali takedy ešte naši starí rodičia. Pán primátor, ja sa opýtam takto priamo, vy ako si pamätáte, ako to vyzeralo u vás, keď ste bol malý chlapec, ako u vás vyzerali tradícia ich dodržiavania a vidíte v tom rozdiel, čo sa deje vlastne teraz? Rozdiel určite vidím, lebo u nás sa dodržiavali tradície ešte vo veľkom. Dodržiavali sa ešte cirkevné tradície, to už sme sa vždy na Veľkú noc tešili, ale dodržiavali sa aj tradície okolo zvierat, okolo pola a ďalšie veci, ktoré babka pripomínala, že ide Veľký týždeň a Kvetná nedeľa začínala a museli sme tieto tradície dodržiavať. Okrem tých tradičných jedál, ktoré sa robili, varili sa vajíčka a dávalo sa zvieratám, proste, aby boli zdravé celý rok, aby sa darilo úrode a rád na to spomínam. Možno, že v mladosti ma práve tak, ako deti hovorili, že občas obťažovalo to upratovanie klasické, ale to bolo tiež jedna z tradícií, aby po zime sa vyčistili domovy, aby sa vyčistili nielen obydlia ľudí, ale aj zvierat a malo to niečo do seba, lebo tie tradície neboli, myslím, že svojvoľné, ale oni dačo aj značili. A rád si spomínam na tom, ako sme s otcom chodili po susedov, navštevovali sa, vyšívali a celá ulica proste sme sa na Veľkú noc videli, že sa oblievalo, to bolo tradičné, ale že aj sa stretli ľudia medzi sebou a na Veľkú noc viem, že všetci susedia buď prišli k nám, alebo my k ním a sme sa takto striedali a aspoň sme si chvíľu podebatovali a vymenili. Práve my na tom budujeme, že Krásno je také menšie mestečko a chceme, aby sa tá komunita tu rozvíjala, aby sa poznali, aby si budovali svoje vzťahy. Práve na tom si zakladáme, že nie sme veľké mesto, kde je tá anonymita nenormálna. Tu teda vedia jeden od druhého, vedia náhodou by dieťa dačo vykonalo, alebo keby sa mu dačo stalo, tak vedia sa postarať o ňo. A to je, myslím, že ten plus Krásne, že začíname byť taká
veľká komunita, ktorá jeden druhého už pozná, prípadne pomôže, keď sa dá čo stane. Je tu bezpečné bývanie, aj keby náhodou dajaké negatívne sa tu diali veci, tak hneď vedia upozorniť na to ľudia a mňa teší, že aj tí, čo sa prisťahovali, to hodnotia ako také dobré miesto pre život.